Príjemný dobrý deň, milí priatelia, tu je Mark z kanála Solo Kapor. A dnes si povieme niečo o Kickstarteri, ktorý končí zajtra a preto ešte máte tesne čas sa na neho pozrieť a prípadne ho podporiť. A ide o jednu z mojich obľúbených tematických záležitostí a to je Cyberpunk, vychádzajúci z hry Cyberpunk 2077, ak ste videohráč, alebo z RPGčka Cyberpunk, respektíve Cyberpunk Red. A toto bude hra, ktorá sa volá Cyberpunk Legends a pôjde o kartovku s veľmi zaujímavým princípom, pretože bojovať sa budú sa prekonávať prekážky v meste Night City. Časovo je to zaradené niekam na začiatok celej tej časovej línie, kadiaľ sa vinú tie hry. A úplne presne to nepoznám, až tak doma nie som v tomto folklóre, musím sa priznať. Au. Od toľkého hrania a sedenia ma rozbolila lopatka. No, zaujímavý princíp je ten, že budete prekonávať prekážky, je to čisto kartová hra a prekonávať sa budú vykladaním pokrových sád, rúk, ako to už chceme nazvať. Čiže hráč má niečo na ruke, čo si naťahal z balíka, ten sa bude dať vylepšovať časom, ako sa budeme napredovať v nejakej narácii, lebo to bude príbehová hra, vyrozprávaná kartičkami. No a snažíme sa vyložiť pokrovú ruku. S tým, že v sole, lebo to nás teraz bude zaujímať, alebo najprv poviem aj multiplayer. Multiplayery sa nebudú môcť hráči komunikovať otvorene, že čo majú na ruke. Tá pokrová ruka bude veľmi špecifická, lebo áno, tie karty budú dávať aj damage. Ale napríklad, keď superová karta, keď karta Automy bude, ja neviem, vo videách, ktoré som videl, to budú nejakí motorkári napríklad, a musíte im dať, povedzme, 7 damage v jednom kole, ale počíta sa to len, a karty, ktoré dávajú damage, zároveň splnia nejaké kombo. Myslím, že u tých motorkárov tu boli 2 páry. Čiže hráč musí vyloží 5 kariet a z toho musia byť 2 s rovnakým symbolom. 2 páry jednoducho, no ako to jednoduchšie povedať. Inak tie videá si viete pozrieť výukové na Discorde alebo na YouTube, majú ich tam vyložené a dali, myslím si, že aj na Tabletop Simulator dali nejakú pokusnú verziu, demoverziu. No mne sa tento princíp pokrových rúk veľmi páči, lebo je to taká jednoduchá solitérska vykladačka, by som povedal. Pri solo hraní to bude tak, že budete mať tiež nejakého kompaniera, ktorý bude riadený vlastne tak, že náhodne vyložíte z jeho balíku nejakú kartu a k nej sa budete snažiť tú svoju pokrovú ruku prispôsobiť. Čiže to bude viac také puzzle. No, hra stojí v základe $50 a je ešte k tomu zlacnená, lebo v predaji bude stáť že vraj 60, ak sa nemýlim. Je to niekde tu na tých obrázkoch, čo vykladám. A vlastne jediný problém asi s jej podporou je ten, že cestovné, čiže shipping z USA bude stáť $25 predbežne podľa nejakých odhadov, čo je podľa mňa ako nekresťanská suma, ale je to na vás, do 23. sa dá hra podporiť a viete získať k nej aj rôzne Kickstarter specials, ako si viete potom pozrieť na ich Kickstarterovej stránke. Opäť tu som povykladal rôzne fotky, takže z toho môžete mať prehľad. Čiže toto je základný taký prehľad, že o čom bude hra Cyberpunk Legends. V tom core sete má byť okolo 300 alebo viacej kariet. Rôzne balíky za rôznych hrdinov, ktorí tam vystupujú. No a nejaká tá príbehová línia s tým, že vydavatelia plánujú ďalej potom vydávať nejaké ďalšie naratívne škatulky, ale že ako presne to bude fungovať, to sa ešte len uvidí. Ja som veľmi nadchnutý pre tento projekt a veľmi sa na ňo teším. Majte sa.